V minulom videu som sa venovala autám, ktoré buď definitívne skončili v roku 2024, pričom ich výroba alebo dopredaj pokračovali ešte v roku 2025, alebo tým, ktoré končia v období roku 2025 až 2026. Dnes sa však pozrieme aj na inú kategóriu. Na autá, ktoré nekončia ako názov ani ako modelová rada. Končí sa ich normálna podoba, teda tá, na ktorú sme všetci zvyknutí. So spaľovacím motorom, mechanickým charakterom a pocitom, že sa len nepresúvaš z bodu A do bodu B. Jaguar F-Type vznikol ešte v časoch, keď si Jaguar pamätal, že auto má byť zážitok. Predstavený bol v roku 2012 na autosalóne v Paríži ako duchovný nástupca E-Type. To meno nebolo použité náhodou. Jaguar tým chcel otvorene priznať, že chce späť emócie, drzý dizajn a trochu tej starej britskej arogancie. Najskôr prišiel ako roadster, neskôr ako coupé. Krátky, široký a nízky. Skôr ako ja. Auto, ktoré sa ani na sekundu nesnažilo tvariť prakticky. F-Type bol presný opak trendov ešte skôr, než sa trendy definitívne zbláznili. Aktívny výfuk bol sériovo naladený tak, aby štart auta znel ako malá osobná vzbúra voči susedom. Jaguar to vedel a dokonca to aj chcel. To hlavné však bolo pod kapotou. 5-litrový preplňovaný V8, ktorý sa v rôznych verziách dostal až na 575 koní v prevedení SVR. F-Type nebol technicky dokonalý. Nebol najľahší, najpresnejší a určite nebol najracionálnejší, ale bol úprimný a neskrýval, prečo existuje. Práve preto aj končí. Oficiálny dôvod je jasný. Emisie, elektrifikácia a nový smer značky. Neoficiálne Jaguar sa rozhodol, že od roku 2025 bude čisto elektrický a že zákazník F-Type už nie je zákazník, ktorého chce mať. Z pohľadu zákazníka to dáva zmysel, ale z pohľadu petrolheada je to taká menšia tragédia. My však držíme palce, aby im to vyšlo, pretože to šťastie budú naozaj potrebovať. Chevrolet Camaro nikdy nebolo tým autom, ktoré malo ambíciu byť rozumné. Vzniklo ako odpoveď na Ford Mustang z roku 1966 a Camaro prišlo len o rok neskôr. V čase, keď sa výkon meral objemom, emisie nikoho netrapili a dizajn mal vyzerať tak, aby každému bolo jasné, že toto auto nemá žiadne výčitky svedomia. Camaro bol od začiatku muscle car v najčistejšej podobe. Dlhá kapota, krátka zadná časť, V8 vpredu a jednoduchá filozofia. Čím väčší motor, tým máš lepší deň. Počas 10 ročí prežilo ropné krízy, zlé generácie a niekoľkoročnú pauzu, ale vždy sa vrátilo presne také, aké malo byť. Hlučné, surové a trošku nepraktické. Posledná, teda 6. generácia prišla v roku 2015 a technicky bola tým najlepším Camarom v histórii. Ľahšia platforma, lepší podvozok a reálne schopnosti na okruhu. Lenže problém bol v tom, že svet už o takéto auto nestal. To, prečo si ľudia Camaro pamätajú, je jednoznačne ten motor. 6,2 litrový atmosférický V8, výkon od 455 koní až po 650, manuál alebo automat a zvuk, ktorý nerieši normy, ale ego. Camaro nebolo len auto na rovinky. Bol to muscle car, ktoré dokázalo ísť na okruh a nestrapniť sa. A to je na americké auto vlastne dosť neamerické. Lenže ani to nestačilo. Oficiálny dôvod konca Camara je jednoduchý, nízke predaje. Coupe už ľudia nechceli, SUV sa predávali lepšie a Mustang zostal jediný, kto túto hru ešte zvládol hrať. Neoficiálne dôvody sú však ešte trošku zaujímavejšie, teda ako pre koho. Čoraz prísnejšie normy, tlak na elektrifikáciu a fakt, že Camaro nikdy nebolo praktické ani pohodlné. A dnešný zákazník vyžaduje aspoň jedno z toho. Výroba Camara sa teda oficiálne skončila v roku 2023, pričom modelová rada 2024 bola tá posledná. A dôležité je spomenúť, že aj bez priameho nástupcu. Dodge Challenger a Charger patrili tiež k tým autám, ktoré sa nikdy nesnažili byť rozumné. Ich filozofia je pomerne odlišná od tých dnešných aut. Žiadna efektivita, emisia, ale jednoducho len tá čistá americká vec, že auto má byť veľké, hlasné a nemá sa za nič ospravedlňovať. Moderný Challenger prišiel v roku 2008, Charger ešte skôr a obidva sa veľmi rýchlo stali symbolom niečoho, čo by dnes už žiadna automobilka dobrovoľne neschválila. Veľké kupé a
sedán, ktoré sa nesnažili zapadnúť. A Dodge z toho spravil výhodu. Čím viac kritiky, tým lepší marketing. Tieto auta neboli o okruhoch, boli o tom, že keď otočíš kľúč, svet na chvíľu stichne, pretože ty ho dokážeš prehlušiť. A potom tu boli tie motory. Legendárne Hemi V8. 5,7 litrové Hemi ako základ, ktorý by u konkurencie bol vrcholom. 6,4 litrové Hemi ako čistá atmosférická radosť. A potom 6,2 litrový Hellcat so 700 koňmi alebo Redeye so skoro 800 koňmi. Na stovku to zrýchlilo za 3 sekundy a maximálka bola okolo 330 km za hodinu. Dodge sa v posledných rokoch správal ako značka, ktorá vie, že ide o posledné kola. Edície ako Last Call boli špeciálne série, ešte viac výkonu a menej hanby. Ako keby hovorili, keď už máme skončiť, tak nech to stojí za to. A potom to prišlo. Výroba spalovacích Challengerov a Chargerov skončila v roku 2023. Modelový rok 2024 bol teda rozlúčkový. Oficiálne kvôli normám a emisiám a reálne preto, že tento typ auta už v dnešnom svete nemá priestor existovať bez kompromisov. A tie Dodge neplánoval robiť. Lenže v Dodge si povedali, že muscle car nesmie len tak zomrieť. Len sa musí trošku zmeniť. A potom prišla Daytona. Nový Charger Daytona mal byť dôkazom, že aj elektrické auto môže mať muscle charakter. Elektrický pohon, umelý zvuk, futuristický dizajn. Na papieri to znelo odvážne, ale tá realita bola trošku rozpačitejšia. A teraz prichádza ten dôležitý detail, ktorý sa často vynecháva. Daytona sama o sebe už dnes nie je stabilný model. Základná elektrická verzia Daytona RT bola zrušená alebo minimálne odložená, pretože o ňu nebol až taký záujem. V ponuke zostáva iba výkonnejšia a drahšia Scat-Pack EV a aj tá existuje skôr ako imidžový produkt než masová náhrada. Takže keď to preložíme do tej ľudskej reči, Daytona formálne žije, ale nedýcha tak, ako by mala. Mazda 6 je presne ten typ auta, ktorého koniec si väčšina ľudí ani nestihla všimnúť. A pritom ide o jeden z najlepších príkladov toho, ako sa automobilový svet zmenil bez toho, aby sa niekto pýtal vodičov. Prvá Mazda 6 bola predstavená v roku 2002 ako nástupca Mazdy 626. Už tedy mala jasnú ambíciu byť normálnym rodinným autom, ktoré sa dobre šoferuje, dobre vyzerá a nestojí nezmysly. Takže žiadna revolúcia, len poctivý stred triedy a fungovalo to. Tretia generácia bola predstavená v roku 2012 a bola vrcholom tejto filozofie. Dizajn kodo, nízka silueta, žiadne pseudo SUV tríky. Mazda sa rozhodla ísť proti prúdu. Namiesto downsizingu tlačili atmosférické motory. Namiesto hybridného chaosu za Skyactiv. A namiesto honby za displejmi sa sústredili na šoféra. A presne tu je ten paradox. Mazda 6 bola možno až príliš dobrá v tom, čím chcela byť. Tiché, komfortné, presné auto, ktoré neotravovalo. Lenže svet sa medzičasom rozhodol, že chce sedieť vyššie, aj keď sa jazdí horšie. Motoricky to nikdy nebola diva, ale pre petrolheadov mala svoje momenty. 2 a 2,5 litrové atmosférické benzíny a 2,2 litrový Skyactiv diesel. Manuál, automat, pohon predných kolies, jednoducho tá rodinná klasika. Žiadny hybrid, žiadne EV, žiadne inteligentné zásahy do jazdy. Mazda 6 sa jednoducho správala ako auto z čias, keď sa ešte verilo, že šofér vie, čo robí. A potom prišiel koniec. V Európe Mazda 6 skončila v roku 2023 bez akéhokoľvek nástupcu. Len ticho zmizla z konfigurátora. Dôvod oficiálne nízky dopyt. Reálne SUV ju zožrali zaživa. CX-5 a CX-60 sa predávali lepšie a mali vyššie marže a lepšie zapadali do trendov. Mazda síce naznačila, že sedán by sa mohol vrátiť do ponuky, ale nikto nevie, či to bude nástupca Mazdy 6 alebo nejaký iný hybridný sedán. Subaru VRX STI nikdy nebolo len auto. Bol to životný štýl pre ľudí, ktorí si dobrovoľne vybrali hluk, vibrácie a kompromisy, len aby mali pocit, že šoferujú niečo skutočné. Vzniklo zrelý, žilo zrelý a zomrelo na papieroch. Prvé STI sa objavilo v polovici 90. rokoch ako homologizačný špeciál pre VRC. Svet potrebuje rally auto a Subaru odpovedalo boxerom, turbom a pohonom všetkých kolies. Teda nebola to žiadna
filozofia pre každého. Toto auto bolo pre tých, ktorí vedeli, prečo chcú auto s krídlom na kufri. Počas rokov sa menili generácie, dizajn aj komfort, ale niečo vždy zostalo. Boxer motor, manuál, symetrický all-wheel drive, pocit, že auto bojuje s tebou, nie pre teba. To hlavné, prečo si ho ľudia pamätajú, je 2,5 litrový preplňovaný boxer, okolo 300 koní. Nebol najmodernejší ani najspoľahlivejší, ale jeho charakter bol naozaj nenahraditeľný. STI nikdy nebolo rýchle v katalógoch, bolo rýchle tam, kde to bolelo. Napríklad na rozbitej ceste, v daždi, snehu, v noci, a potom prišla nová generácia, VRX bez STI. Subaru oficiálne oznámilo, že VRX STI končí bez priamého nástupcu. Dôvod? Emisie, náklady na vývoj a fakt, že moderné normy už nedávajú priestor starému motoru. Subaru sa teda rozhodlo, že STI hybrid nechce robiť len preto, aby existoval. Keď to preložíme, tak to znamená radšej žiadne STI, než STI, ktoré by klamalo. Ale Subaru dodnes používa to označenie. Na doplnkoch, na výfukoch, na marketingu. Ale STI ako auto už neexistuje. Lexus RCF je presne to auto, o ktorom si všetci hovoria. Prečo sa o tomto aute nehovorí viac? A odpoveď je úplne jednoduchá. Jednoducho je mimo trendov. RC ako model prišiel v roku 2014, ale RCF sa svetu ukázalo v roku 2015. Lexus spravil niečo, čo už vtedy vyzeralo staromodne. Zobral veľké kupé, dal mu atmosférické V8 bez turba, hybridu a povedal si, že zákazník si k nemu nájde cestu sám. Ale nenašiel. Aspoň nie v takých počtoch, aby to dávalo zmysel účtovníkom. To hlavné na RCF je motor. 5-litrový V8. Atmosféricky približne 470 koní a otáčky cez 7000. Zvuk, ktorý nepraská umelo, ale rastie prirodzene. V čase, keď BMW M prechádzalo na turbo a Mercedes AMG zmenšoval objemy, Lexus si povedal, my to takto nechceme. A to je zároveň dôvod, prečo dnes RCF oslavujeme a zároveň sa s ním lúčime. Nikdy nebolo to najľahšie ani najostrejšie auto. Na okruhu ho vedeli poraziť konkurenti, ale bolo extrémne spoľahlivé, mechanicky poctivé a pôsobilo tak, že keď ho naštartuješ po 15 rokoch, stále bude fungovať. Lexus IS bol vždy tak trochu outsider. Nikdy nebol tak hlučný ako nemeckí konkurenti, ani nie tak okázalý, ale bol o to poctivejší. Prvý Lexus IS sa predstavil koncom 90. rokov ako odpoveď na BMW 3. Zadný náhon, atmosférické motory, vysoké otáčky a filozofia, že športový sedan môže byť rýchly aj kultivovaný zároveň. A ten príbeh vydržal prekvapivo dlho. IS 300, IS 350, hybridné verzie a nakoniec IS 500. Úplný úlet v dnešnej dobe. Atmosférická 5-litrová V8 bez turboduchadiel, žiadne hybridné výhovorky. Lenže v roku 2025 Lexus túto kapitolu uzatvára. Výroba všetkých verzií IS sa postupne končí a IS 500 dostáva rozlúčkové edície typu Ultimate alebo Climax Edition. Čo je vždy elegantný spôsob toho, ako automobilka povie ďakujeme, bolo to krásne, ale ideme ďalej. Ale aby sme si rozumeli, názov IS možno ešte niekedy uvidíme. Možno ako hybrid, možno ako elektrický sedán. Ale IS taký, ako sme ho poznali, končí. Mini Clubman je pomerne zvláštny príbeh. V rámci značky Mini to bol paradox. Najväčšie, najpraktickejšie a zároveň najdospelejšie Mini, aké si kedy mohol kúpiť. Moderný Clubman prišiel v roku 2015 a okamžite bolo jasné, že toto nie je hračka do mesta. Bol dlhší, širší a mal štvoricu plnohodnotných dverí a ikonické krídlové zadné dvere, ktoré vyzerali skvelo a každý sa na ne museli znieť pozrieť. Clubman bol vlastne odpoveďou na otázku, ktorú si Mini nikdy nechcelo položiť. Čo keby sme spravili Mini pre dospelých? Motoricky ponúkal to, čo už dnes pomaly mizne. Benzínové aj dízlové motory. Verziu 2-litrovú s preplňovaným motorom takmer 300 koňmi, maximálko 250 km za hodinu, manuál alebo automat a pohon všetkých štyroch. Nebolo to ostré hot hatch Mini, na ktoré sme zvyknutí. Bolo to komfortné, stabilné a prekvapivo dobré auto na dlhé trasy. A práve tým si podpísal rozsudok. Pretože zákazníci Mini sa postupne rozdelili na ľudí, ktorí chceli buď malé mestské auto, alebo skôr prešli na SUV, aka Countryman. Clubman ostal niekde medzi. Príliš veľký na Mini a príliš nízky a normálny na trendový svet SUV. A aj keď sa predával celkom slušne, nikdy nebol prioritou.
Honda Civic Type R je definíciou, že ak je auto postavené rozumne, môže byť aj zábavné. Type R teda vznikol ako extrémna verzia obyčajnej Hondy Civic. Nebol to žiaden imidžový produkt, iba technické cvičenie Hondy. Európa sa do Type R zamilovala hlavne pri generácii FK8. Vyzeralo trochu ako anime, ale jazdilo tak dobre, že to malo odpustené. A potom prišla posledná kapitola. Motor 2-litrový VTEC Turbo, 329 koní, 420 Nm a výhradne 6-stupňový manuál. Pohon predných kolies, ktorý robil veci, čo fyzika nerada vidí. Type R bolo auto, ktoré dokázalo poraziť silnejšie auta na okruhu a zároveň sa dalo denne používať. A teraz to podstatné. V Európe Civic Type R skončil nie preto, že by Honda chcela, ale preto, že už viacej nemohla. Emisné normy, flotilové limity a fakt, že takýto motor bez hybridnej pomoci už jednoducho neprejde ďalším kolom regulácií. Honda to vyriešila elegantne aj bolestivo zároveň. Type R v Európe existuje len ako limitovaný model. Žiadna budúca generácia, žiadne pokračovanie v tejto podobe. Ale na iných trhoch stále žije. Toto ale nie je len o koncoch, ale aj o pokračovaní s novým charakterom. Aj toto je dnešná realita. Nové motory, nové systémy, nové pocity a lepšie emisie. BMW M nikdy nebolo o tom, kto má viac koní. Ani o tom, kto spraví najväčší hluk na internete. BMW M bolo vždy mierka. Auto, podľa ktorého sa ostatní učili, ako má vyzerať športový sedán alebo kúpe pre normálnych ľudí, ktorí chcú jazdiť. A práve preto je dôležité povedať jednu vec úplne jasne. BMW M nekončí, ale M, ako ho poznáme, končí. Začneme pri M3 a M4. Aktuálna generácia je trošku zvláštna. Je rýchla, technologicky prepracovaná, stále má manuál, ale zároveň pôsobí ako rozlúčka. Posledný krát radový 6-válec bez elektrickej barličky. BMW už dnes otvorene ukazuje, že ďalšia M3 bude iná, elektrická. A minimálne tak elektrifikovaná, že spaľovací motor prestane byť tým hlavným hrdinom. M3 teda nezomrie, len sa zmení na niečo, čo bude rýchlejšie, ale už sa nebude dať jazdiť bokom. A potom je tu M5, auto, ktoré bolo vždy definíciou absurdného nápadu. Obrovský sedan V8, ktorý ide rýchlejšie než väčšina športových aut. Nová M5 má ešte stále V8, ale už nie je sama, je to plug-in hybrid. Ťažší, komplikovanejší, tichší, keď treba, neuveriteľne rýchly a zároveň prvýkrát cíti, že spaľovací motor už nemá hlavné slovo. Toto je teda s veľkou pravdepodobnosťou posledná V8 M5. Potom je tu M2. Najmenšie, najviac mechanické, najviac M ako kedysi. Manuál, zadný náhon, radový 6-válec, auto, ktoré si pýta vodiča, nie algoritmus. A práve preto pôsobí M2 ako niečo, čo je tu len na chvíľu. Posledný rebel, ktorého BMW ešte pustilo von pred tým, než sa brána definitívne zatvorí. Mazda MX-5 je jedno z tých aut, pri ktorých sa zastavíš a spýtaš sa otázku. Počkať, toto ešte stále existuje? Malý roadster, atmosférický motor, manuál, zadný náhon a hmotnosť, ktorú ešte stále vieš napísať bez hanby. V roku 2025 je MX-5 už skôr historická anomália než bežný produkt. Na svet prišla v roku 1989 a jej filozofia sa odvtedy prakticky nezmenila. Nízka váha, jednoduchá technika a radosť jazdy bez výkonovej hystérie. Žiadne rýchle auto, ale auto, ktoré ťa naučí jazdiť. Aktuálna generácia ND ponúka, čo dnes mizne rýchlejšie než manuály. Atmosférický štvorválec, manuálnu prevodovku, zadný náhon, žiadny hybrid, žiadny elektrický boost a žiadny trik. A práve tu prichádza ten zlom. Mazda otvorene hovorí, že spaľovacie MX-5 v tejto podobe nebudú trvať väčšine. Emisie, hlukové normy, bezpečnostné regulácie a fakt, že malé ľahké auta dnes nedávajú ekonomický zmysel, tlačia MX-5 do kúta. V budúcnosti bude pokračovať ale s mild hybridom. Alebo s výraznou elektrifikáciou, možno raz aj ako čistá elektrika. MX-5 tak prežije už len ako názov. A to je tá bolestivá pravda. Pretože ak do auta, ktorého pointov je ľahkosť a okamžitá reakcia, pridaš batérie, elektromotory a zbytočnú váhu, zmeníš tak dušu celého auta. Pretože 150 koní vie byť často zábavnejších než 300.
Volkswagen Golf je jedno z aut, ktoré zmenili históriu v Európe. Vždy bol autom, ktoré definovalo strednú triedu. Od rodinného presunu až po hot hatch, ktorým si vedel zahambiť aj športové autá. A teraz príde tá nepríjemná pravda. Končí Golf, ktorý sme poznali. Aktuálna generácia ešte stále existuje so spaľovákmi. Má GTI, má R, má manuál, teda aspoň zatiaľ. Ale Volkswagen už dnes otvorene hovorí, že ďalšia generácia Golfu bude čisto elektrická. Žiadne možno, žiadne ak trh dovolí, proste elektrický Golf. To znamená jediné, to čo dnes vidíš je posledný normálny Golf, čo je v skutočnosti rozlúčková edícia celej éry. Golf GTI bol kedysi pojem. Nie najvýkonnejší, ale dokonale vyvážený. Golf R brutálne rýchly, technicky perfektný a emočne sterilný. Golf sa teda stáva obeťou vlastného úspechu. Je až príliš dobrý na to, aby sa pokúšal riskovať so spaľovacími motormi. Takže áno, Golf to dokáže prežiť, ale opäť len ako meno, nie je charakter. Doteraz sme sa bavili o autách. O tých, ktoré končia, alebo o tých, ktoré menia svoj charakter. Lenže potom sú tu značky, ktoré nedokázali prežiť vôbec. Nie preto, že by im zakázali spaľovacie motory, ale preto, že realita automobilového trhu je často náročnejšia ako len PowerPointové prezentácie. A prvou z nich je Fisker. Ten mal všetko. Známe meno, pekné auto, veľké sľuby a elektrickú budúcnosť. Lenže v roku 2024 prišiel bankrot a v roku 2025 už Fisker reálne neexistuje ako výrobca aut. Ocean ostal jediným modelom a výroba sa skončila. Značka dnes rieši skôr veriteľov než nové generácie. A to je dôležitá lekcia. Byť elektrickou značkou automaticky neznamená prežiť. Canon chcelo zmeniť spôsob, akým rozmýšľame o autách. Modulárna platforma, cool design, spolupráce s veľkými firmami. Lenže v januári 2025 firma definitívne skončila. Žiadna pauza ani reštrukturalizácia. Likvidácia. A zrazu bolo jasné, že vízia bez stabilného financovania je len veľmi drahý špás. Čínska značka Qiant chcela preraziť s elektrickým športovým autom K50. Vyzeralo exoticky, zaujímavo, jednoducho iné. Lenže v roku 2025 súd rozhodol o bankrote firmy a Qiant ako automobilka skončila. Ukážkový príklad toho, že ani športový imidž a elektrina ti nezaručia dlhodobú existenciu. Nikola chcela zmeniť svet nákladnej dopravy. Elektrina, vodík, revolúcia. A realita, bankrotová ochrana, predaj aktív a prakticky koniec značky v takej podobe, v akej bola prezentovaná. Žiadne osobné auta, ale symbolicky veľmi dôležitý príbeh. Ak nezvládneš výrobu, logistiku a dôveru trhu, technológia ťa nezachráni. A možno toto je ten najväčší paradox. Kým my riešime, či má auto stále motor, niektoré značky už nemajú ani budúcnosť. Toto nebol len zoznam aut, ktoré skončili. Toto bol zoznam aut, v ktorých sme mali istotu. Istoty, že M-ko bude mechanické, MX-5 bude ľahká, Golf bude normálne auto a že spaľovací motor nezmizne. Len už nebude stredobodom príbehu. Auta sú dnes rýchlejšie, lepšie a dokonalejšie ako kedykoľvek predtým. Ale zároveň sú aj menej čitateľné. A potom si vlastne uvedomíš, že ti je jedno, že to auto dokáže ísť 300. Keď tam chýba ten pocit, že cítiš, že ide o auto. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem, že si to dopozeral až sem. Ak máš návrh na nejaké video alebo chceš len tak podporiť algoritmus, daj mi vedieť dole do komentára. Budem rada za tvoj odber alebo like, pretože vydávam dosť nepravidelne a bola by som nerada, keby to svoje video zmeškáš. Ahoj!